Vo vzdušnom priestore Holíča bolo v sobotu u 8. augusta poriadne rušno. Aeroklub Holíč pod záštitou primátora Zdenka Čambala zorganizoval tradičné podujatie pod názvom Letecký deň a pozval všetkých priaznivcov lietania na najväčšiu leteckú a modelárskú show v regióne. Ani tropické horúčavy neodradili návštevníkov a modelárov, ktorí si nenechali ujsť skutku zaujímavý program a prišli si vychutnať nevšedný letecký zážitok. Podujatie oficiálne otvoril jeho riaditeľ Juraj Sidor. V poobednejších hodinách spolu s ním zavítali na holícke letisko i primátor mesta Zdenko Čambal a poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky Viera Kučerová a Renáta Zmajkovičová. Po ich príhovore a zvítaní sa s návštevníkmi letiska sme sa ich okrem iného spýtali na ich osobný vzťah k lietaniu. Ja mám pozitívny, aj keď bohužiaľ nepokračujem v tej tradícii, môj starý otec, ktorý už je napravde Božej, bol jeden zo spoluzakladateľov tohto holíckeho letiska. Mal Sokola, Pfeiffera amerického, robieval s Dakotou vyhliadkové lety aj spolu s ostatnými kolegami, či už to bol pán Blažek, respektive pán Sudeník a mnohí ďalší. A som rád, že teda to letisko sa podarilo udržať, lebo v minulosti nechcem sa bracať, robiť exkurs do minulosti. Bola taká myšlienka, vízia, že by tu mal byť priemyselný park. Ja si myslím, že aj do blízkej budúcnosti má strategický význam nielen pre Holíč, ale aj pre celý záhorácky región, naše holícke letisko. A myslím si, že môžem poďakovať všetkým členom holíckeho aeroklubu, že každý rok pripravia tieto pekné letecké dni alebo tento pekný letecký deň. Nie vždy sa vydarí počasie, ono keď prší je zle, ale myslím si, že tieto tropické horúčavy, ktoré teraz panujú, že radšej ľudia trávia niekde v tieni alebo pri vode, ale som rád, že tí, čo prišli, že majú neopakovateľné zážitky a že takto o rok som presvedčený, že sa ten letecký deň bude znovu organizovať. Čo hovoríte na vystúpenie Martina Šonka? Martina Šonku, no samozrejme, je to majster aviatický, je to majster toho kniplu a aj tie jeho výsledky v tej svetovej súťaži Red Bull Race hovoria za všetko. A človek, ktorý už je len v tejto súťaži, klobúk dole pred ním, na Martin Šonka, ten aj obsadzuje ten piedestál tých troch najlepších. Takže som rád, že je priaznivec nášho holíckeho leteckého dňa a som rád, že každý rok môžeme obdivovať jeho majstrovstvo. Ja mám veľmi pozitívny vzťah k lietaniu, nebojím sa, ale teda nepilotujem lietadlo, na to som nemám odvahu. Podarilo sa mi to raz na letisku v Trenčíne, ale myslím si, že nebola to žiadna sláva. Ja veľmi obdivujem vôbec všetkých organizátorov, že dnes aj v nevždy v ľahkých ekonomických podmienkach organizujú takéto letecké dni, lebo je to veľmi dôležité pre tú mladú generáciu, aby si pripomínali, že takéto lietadla boli súčasťou kedysi života ľudí, sú súčasťou našej histórie a samozrejme boli to lietadla, ktoré prinášali aj to vytúžené mier, chceli chrániť mier a bojovali za mier. Výborná atmosféra, príliš teplo, na ktoré nie sme zvyknutí, ale napriek tomu teplu ľudia prišli podporiť túto myšlienku a to je práve o tom, že ľudia navzájom sa podporujú a to je taká myšlienka toho celého nášho, podľa môjho názoru, života vôbec takého, tak ako sa rodina má navzájom podporovať, tak tým, že ľudia prišli, tak ukázali to gesto organizátorom, že ich myšlienka, vôbec tá snaha nie je marná, že ju podporujú. Letecký deň je sviatkom všetkých modelárov, ktorí nám prišli ukázať a predstaviť svoje modely. Jedným z nich je aj Radim Hnilica, ktorého k modelárstvu priviedol jeho otec. Ja som tady veľmi spokojen, pretože to je moje domovské letište a mám obrovskou radosť, že nás navštívilo tolik kamarádov z okolních klubů a že i přes to trošku vietrné počasí sa nám daří tady predviesť divákom spoustu krásnych modelov. Ako dlho sa venujete tejto vašej záľube? Od svých 5 let, což je v tuto chvíli nejakých zhruba 24 roku. Jedná se o akrobatický speciál Extra 300, rozpětí 2,8 metru. Je to stroj, který je určený pro závodní akrobaci, které se s tím věnuju. A ten model je poháněn motorem o obsahu 120 kubických centimetrů. Je osazen celkem 19 servy a dokáže lítat rychlostí kolem 150 km v hodině. S tímto modelem jsem se letos zúčastnil mistrovství republiky, kde se mě podařilo vylítat první místo. Odborného komentára sa ujal Fero Štefánik.
O dých vyrážajúcu akrobatickú exhibíciu sa postaral český pilot svetovej série Red Bull Air Race Martin Šonka, ktorý si našiel čas aj na svojich verných fanúšikov. Pri stretnutí s ním mali jeho obdivovatelia možnosť urobiť si spoločnú fotografiu či zakúpiť si šiltovku s podpisom. Tak já jsem tady už po několikátý, takže vím, že lidi tady jsou úžasní a hrozně rád sem lítám, takže i stejně to bylo dneska. Jsou tady úžasní ty lidi, samozřejmě to nejsou jenom moji fanoušci, ale jsou to prostě fanoušci lítání, kteří sem přišli do Holíče prostě na letiště se pojat na letadla. Nicméně jsem rád, že se zastaví i za mnou a že spolu můžeme prohodit pár věd, takže úžasný zážitek pro mě. Ať mi zůstanou věrní a vůbec nejenom mě, ale lítání samozřejmě, protože lítání je to nejlepší, co člověk vymyslel podle mě a tak ať sledujou lítání, ať chodí na letiště, ať to není sport jenom prostě pro pár lidí, ale ať lítá co nejvíc lidí a snad i já teda k tomu můžu nějak pomoct, takže ať fanděj a doufám, že když budou držet palce, že budou nějaký výsledky pěkný. Teďka mám plány nabitý poměrně na následující měsíc, ve středu odlítám do Anglie na další závod série Red Bull Race. Odsaď, až se vrátím, tak hnedka následující den odlítám zase zpátky do Francie, kde je mistrovství světa v letecké akrobacii kategorie Unlimited. A až se vrátím, tak zase následuje další zase ze závodu světový série Red Bull Race, tentokrát v Rakousku, takže teďka to bude měsíc po závodech non-stop. Našli jste si počas leta čas aj na oddych a relax? No, tak na to zatím čas nebyl, protože opravdu je té práce hrozně moc a furt je co trénovat a co vymýšlet a co zlepšovat na letadle. Takže možná nějaký oddych bude potom v zimě, až bude po sezóně, tak než začne ta další, tak potom v zimě zřejmě doufám nějaká dovolená i bude. Stal se vojenským pilotem, a je na pristání, ještě vypušťá prostě proti, a není to pristání, je to O atraktivitu celého podujatia sa bezpochybne postaral okrem iného, najmä pútavý a nabitý program. Na oblohe sa predstavila i slovenská skupina Dusty Display Team, ktorá divákom priniesla rozprávkový príbeh o práškovacom lietadle menom Dusty zo známej rozprávky Lietadla. Skupina Dusty Display Team je zložená z členov aeroklubu Dubnica nad Váhom a Dustyho zmotnilo známe lietadlo Z-37 Čmelák. Letové ukážky vzdušných síl armády Slovenskej republiky L-39 Albatros, hromadný zoskok parašutistov, súťaž obrých modelov, vyhliadkové lety na lietadlách či vrtuľníku a veľa iného sa postarali o nezabudnutelné chvíle a emócie nielen tých, ktorí sa rozhodli pozrieť na Holíč z táčej perspektívy. Kto z nás nemal niekedy chuť dostať krídla a len tak vzlietnuť? Aké sú vaše aktuálne pocity práve teraz tohto letu? No, príjemné. Dobre, na to, že jak staré je to letadlo, tak letelo dobře. Keby ste mali možnosť vyskúsať to ešte raz, absolvovali by ste to? No, opakovali, no. Ja taky. Dobre. Aké boli tvoje pocity, keď si vstúpil do lietadla? Úžasné. Chcel by si to znovu absolvovať? Áno. Najviac sa mi páčilo, ako to lietadlo kolísalo. S kým si absolvoval tento let? S otcom a s mamou. Tak, mal si troška aj strach? Nie. Nie. Tak, si zvyknutý lietať? Ani nie. Horúce letné počasie, dobrá nálada, atraktívny program, spokojnosť a záujem divákov sú jasnými dôkazmi, že letecký deň v Holíči patrí medzi tradičné a obľúbené podujatia, na ktoré radi prichádzajú nielen Holíčania, ale i hostia zo širokého okolia.